Zdravím vás Fifko pri dnešnom tutoriáli na Sony Vegas Pro 9. Ak nemáte 9, ale 10, 11 alebo 12, je to úplne jedno, je to úplne podobné podľa mňa. Takže je tu dneska som aj Spider. Ktorému to bude vysvetľovať tento Fifko. Áno, budem sa mu to sami vysvetliť. A ak to Spider pochopí, tak to pochopí už každý debil, takže to je pointa. Čím začneme? Začneme tým, že tam hore, kde máš myšku, dáš new, akože nové. A nastavíš tam tieto číselka. Keď ich tam nemáte, tak si tam napíšte. 1920 1080? Áno, to je takéto najkvalitnejšie rozlišenie asi. A tuto musí byť best. Aby ste boli najlepší, jasné. Áno. A ešte jednu vec, tam dole musíte kliknúť na to okienko. Aby ste sa nemuseli stále nastavovať, tak to máte takto. To sa hodí, fajn. Ok, poďme rýchlo. Je nejaký rozdiel medzi, keď sú obrazovky, že máš iné rozlišenie 16:9, 16:10? Je tam nejaký rozdiel, ale vlastne dajte sa vždy tieto dve čísla, aby to povedať. Á, občas také tie pásiky sa tam hodia. Takže ide o to, že sem by ste si mali naťahať všetky veci, ktoré budete používať. Teraz si tam ideme naťahať. Všetky videá, všetky fotky, aj zvuky, aj všetko. Ty kokos. No, takže kde som to? Chcem tam hudbu a video, že? Takže toto budeme používať, toto video zrejme. Budeme potrebovať nejaký trollface, ktorý sa vždycky hodí. A ešte nejakú veľmi špeciálnu hudbu, že? Presne tak. Takú nejaká kuchárska show si pripravíme všetky veci. A potom z toho vznikne niečo perfektné. Composition. A ešte by to chcelo to pôvodné video, ktoré sa bude editovať. No, ale to máš už predsa tu, nie? To tam nemáme ešte. To je ono. Ja aj tu je, áno. To si ho nájdete niekde a vložíte ho tam. Tiež ho ešte dragnem, alebo musím nejako otvoriť? No ja ho tam iba presunúť. Výborné, tak to už presunuté, toto máme. Tak ho tam daj. Takže dáme si ho sem dole. Áno, presne na začiatok. A ešte aj tabuľku za ňou, ale to až potom. To až nakoniec. Fajn. Čo teraz? Na aký strih? Začneme tým úplne základným, čo vieme aj v YouTube editori robiť. Odstrihnúť prvú sekundu, lebo tá tak vždy praská a nechcem ju tam mať. Teraz máte všetky 10 minút na tejto obrazovke. Aby ste to videli bližšie, tak pokúďte tým koliesko na myške. Smerom od vás. Zväčšuje, hej. Ale zase netreba to preháňať, lebo budete tam vidieť. Je mi nenko, však dobre. Hodíme sa sem, tam sa posunieme. To si moc priblížil. Ja viem, ja som extrémista. Dobre, tak kde sme? Tu máme sekundy, tam hore píšu však. No, áno. Dobre, kam sa odstrihnem? Máš to tak približené, že teraz tam vidíš 4 milisekundy, či čo? To sú milisekundy, ty kokos? Áno, teraz to máš dosť približené, na to treba dávať pozor. To nás má 13 sekúnd, ale už. To si naťahni tamto dole. No. Takže kam sa chcem dostať? Zase som na milisekundách. 6. Počkaj, ty robíš zle? No, už som tam. Už mám 4 sekundy. Už som dobre. Výborne. Takže som natiaľ tak akurát, aby som si editoval a chcem jednu takú pol sekundičku odtiaľ dať preč. To je asi potiaľ to, že? Hej. Prípadne sa dá dať aj strih, to sa robí ako? Strih sa robí tak, že kliknete na častu, kde chcete niečo strihnúť a no. stlačíte S ako čo, S ako strih. Keď máte strih, tak sa to tam odtiaľ odondí. Ale ja som to nechcel odondiť, takže teraz... Aby ste dali späť CTRL-Z. Výborne. No keby ste na to potom klikli a dali, že nejak delete alebo niečo také, tak sa to odstráni, že? Ale to my nechceme. Pustíme späť video na začiatok. A čo teraz? A teraz čo by si chcel editovať? Dobre, môžeme tam pridať nejaké tie externé odkazy, alebo tam nazvať. Tu niekde v prvej minúte, 3. sekunde sme sa dohodli, že v tom videu, toto je mimochodom video z vodka, replay natočený, ktorý sme točili pred chvíľkou, no. Tak tu niekde je tá prvá minúta, klikneme si na prvú minútu. Na 3. sekundu však. Aj tak bol ten čas. Tak tam niekde potrebujeme... 3. sekundu nemusíme. Veďme tu fajn, približne. Takže ako tam, teraz mi sem hoď to video, ktoré potrebuješ dať do odkazu. Takže aby ste dali nové video, tak kliknite tuto pod tieto všetky stopy pravým na myške. Dajte novú videostopu, ktorá by mala byť nad tým videom. Ja nad tým videom. Keby nebolo nad tým videom, tak takto poposúvate. Tuto posunete hore. Wow. Tu si zoberiete tie vaše veci, ktoré potrebujete a toto sme tam tuším chceli dať. Áno. A presunieme sem. Výborné. Keďže tu je aj nejaký zvuk, ako si všimli, ktorý nepotrebujeme, lebo zvuk je už tu dole. Ide o to, že máte dve videá rozdielne a dve zvukové stopy, ktoré sa budú prekrývať a my ich tam nechceme obidve, pretože toto bude iba akýsi odkaz, ktorý je čisto vizuálny a audio tam nejde, tak ho odstránime. To sa robí ako? Tu to klikneš pravým, vymazať. Nie sa ešte to kliknúť na to delete? Je to nejaký delete? Tak ja neviem, tlačítko delete na klasici, to je jedno, tak dáme vymazať. Dobre, takže teraz keď to prehráme enterom. Presunieme to ešte na ten čas, ktorý chceme. Trošku ešte takto. Fajn, to by mohlo byť. Ináč video zapnete tým, že stačíte enter. Mal objaviť nejaký taký pauza, replay. Nerob s tým stále, no. Dobre, a teraz vidíte, že to video na celom, to nechceme.
Lebo teraz si nemôžeme vyhrať No, tú krásnu my hru. potrebujeme dostať to video iba do pravého horného rohu, takú malú. Takže tuto na konci videa všimajte, že tu je takéto značka. Ty kokos, to ani vidno nie je. Klikni tam, proste tam klikneš. Jasné. Zmenšíš kolečkom k sebe. F ako fivko? F ako fivko je tam v strede. Keď tam budete vidieť F ako fivko, tak ste dobré. Dobre. Točíte kolečkom k sebe. A S tam nebude? Točíte k sebe. Ešte k sebe, ešte možno, to najviac, viac sa už nedá. A teraz ide o to, aby ste tento roh posunuli od seba. Všímajte, ako sa to video zmenšuje. Tuto to je všetko vidno. Dobre, my ho potrebujeme dostať pravo hore. Tak, aby bolo vo veľkosti, ja neviem, ešte menej. Vidíte, posúvate, to máte obrazovku. Dobre. Ešte chce čas menšie, takže... Ešte menšie. Ešte menšie. Áno, ešte menšie. Ešte tak na jednu polovicu z toho. Dobre. Dám ho niekam sem. Napríklad, tak aby bolo pekne zarovno s tým stĺpikom. Je trošku vyššie. Malinko vyššie. A už také kozmetické úpravy. Fajn, teraz je to pekné. Dobre. Teraz nebojte sa kliknúť na krížik. Nebojím. Ostane to tam. A teraz vidíte, že... Napravo by sa vám teraz mal objaviť nejaký taký švort. A keď ste takú špecialitku pre labužníkov, iba špeciálne, tak môžete kliknúť túto, hore vľavo je taký štvrť oblúk a keď to natiahnete tak na takú sekundu, tak všímajte, čo to spraví. By sa vám teraz mal objaviť nejaký taký švort. No teraz to seká, ale keď to pustíme ešte raz, Vám teraz mal objaviť nejaký taký švort. tak je tam trošku vidno, že Vám teraz mal objaviť nejaký taký švort. keď to Ono sa to malo tuším robiť taký fading, že? Kašli na to. Ono vieme, čo to chcelo spraviť, vieme, že to není vidno tu na. Bude to vidno, keď to uložíte. Ale keď tam nechceš, tak to tam nechceš. Nechcem to tam mať. Chce to, aby sa to proste naspawnovalo. Tak dáme späť. Dobre, to by bolo. Máme jednu vec. To je vloženie videa do videa. Môžete to toto sekund, dobre. Daj to na... Ukáž, pustiť to sem. Keď to dáš sem a pustíš to, tak to už hovorím niečo iné, to by to už nemalo bežať, že? Enter? To by bolo také dole veci. Enter, že? Nie Enter, ale S ako strich. Ale chcem Enter ako tu. Som ukázal tie replaye a máme tam fakt veľa, že? No, e-mailové stránky Dobre, má toto je most. niečo iné. Toto je most, takže normálne zoberieme toto a šľahneme to takto. Hej? Áno. Asi počiaľ to. Celková dĺžka je koľko? Od 3. do 12. to je 9 sekúnd. 9 sekúnd je akurát, si myslím. Akurát. Keď to opäť si to skontrolujete. A prečo zvuková stopa pustená? Enter. Vlastne ani nie. Dobre, akurát myšlienka zastavila, ideme ďalej. Dobre, čo dáme čo Rád by som... vyeditujeme ďalej? Dobre, dnes sa pustíme ďalej v tom replayi, ja by som rád skúsil niečo s hudbou, pretože ono, YouTube je to mal jeden problém. Videli sme video, alebo možno ste videli video, kde som robil T4 na tej mape, na El Halufe a dával som tam hudbu. Na tú hudbu som pridával veľmi špecifickým spôsobom, pretože YouTube editor vám neumožňuje pridávať akúkoľvek hudbu, ktorú si chcete dať len tak ako externe, dodať ju do zvukovej stopy. To sa v každom jednom inom editori dá, napríklad aj v tomto. Takže to by som ja rád vedel ako. Takže zase si pridať novú stopu, tentokrát ale audio, lebo počúvate audio No to a dáva vidíte zmysel. video. Áno. To je už úplne jedno, kam dáte. A keďže my si tu chcete túto kompozíciu... Čisto teoreticky, keď tam pridám video, ktorého súčasťou je audio, ktoré tam sa dá, tak stačí dať aj to video. Hej. Ale to musím tak zmeniť to video, aby ho tam nebolo vidieť. No proste sa tam na audio s tým. Dobre, a keď chceme nejakú inú hudbu, tak tiež iba poťahnete sem. Ja neviem, kde to začína. No to je vlastne úplne jedno. To je jedno. My ho totiž nepoužijeme do tohto videa, ak áno, tak možno neskôr. Mimochodom, Fivkovi som ukázal tie replaye a máme tam fakt veľa. Už tam hrá. A ak chcete dať tikšie náhodou, tak tuto poťahnete túto blbosť. Originál skladba od Shanyho. Originál od Shanyho. Dobre. Poťahnete túto blbosť doľava pre stíšenie. Tuto nebude vôbec počuť, lebo to je daj to tak na polovicu do minus nekonečná. Ten rozdiel tam daj. Blíži sa k nekonečnú? Blíži sa k nekonečnú. Skoro ako od Jelenky. E-mailové stránky má toľko rýchlo, že nepočujem, ale tam. Fakt. Ja ho počujem. A keď dáte úplne na 13 decibelov, tak to bude Stíšte si to. Keď ste na slúchadkách, tak radšej tikšie. Fakt. Mimochodom, z nich som videl asi tak 4. Tak ale pre istotu. Dobre, to by bolo. Hudbu dáme teraz preč. To sa budeme dať. Potrebujeme. Ak mi napadne, že by sa mi niekde hodila, tak ju tam dáme, ale vidíme ako. Ešte teda som zabudol povedať jednu vec. Keď to tam dragnete, môžete to posunúť kdekoľvek to môže začať. Zároveň môžete urobiť to, že si to takto strihnete a tá hudba sa vám kdekoľvek skončí. Kde len chcete. To si môžete posúvať dle vlastnej vôle. Čo je veľmi fajn, to sa tiež YouTube editori nedá, čo je úplne nápad. Inak mimochodom mačkol som delete a ono to ako si zmizlo, ale potom celú tú stopu dať preč, čiže delete track. No. Výborné. Dobre. No čo ďalej? Ďalej by som skúsil použiť toho trola. Vložili sme hudbu, vložili sme video do videa, urobili sme taký menší strih. Ja myslím, že vysvetľať, ako sa striha, fakt nemusíme, pretože to sú fakt základy, ako to sa v YouTube editori naučíte tiež. Toho trola by som rád vložil niekde sem.
musím to nájsť. Totiž je tu taká pasáž, kde tu... Artinka, to som presne trafil. Takže hoďme trola k tomuto afekáčovi. Ja od teba chcem, aby si spravil takú vec. Kde som teraz, prosím, ťa mi povieš? Som moc ďaleko. Dobre, teraz to pustím. Teraz chcem od teba, aby si, jak vidíš to EZU 152 tunak, tak aby si, keď sa priblížim dosť blízko, aspoň na chvíľku tam hodil toho trola. Nech sa tam objaví, aby, proste je AFK, je to proste troll. Len tak pre efekt. Dobre, keďže tu už máme videostopu, tak tam rovno toho trolla môžeme hodiť. No áno, vlastne môžeš a potom ho posunieme, hej. Ja ho tam hodím. Opäť natiahneme ho, tak aspoň, no. Je tam. A teraz potrebujem, aby tam tá červená farba nebola vidno. Potrebujem vidieť iba toho trola, bez toho To je rezania. veľmi dôležité. To je veľmi dôležité, to ma zaujíma. Ten efekt by mal byť niekde tuto. Video FX. To je ale očí. To je oči, ale to nás nezaujíma. Tu si to posuniete na Chroma KN, či jak sa to volá. A dáte hneď toto prvé oko. Chroma Keyer. Chroma KN, áno. Dobre, Toto prvé oko. Blue screen? Áno, Áno, chápem, blue screen, ale to red screen, ale nevadí. To je jedno, čo sa spraví. Tam to, to draguješ? Sem, áno, ťahám to sem. Dobre. A púšťam myšku. Tento editor je evidentne založený na ťahaní. Táto červená by mala byť 100% červená, ak sa neviem. Je to červená paintová, takže to by nemal byť problém nájsť. Teraz kliknite tuto na toto kvapátko, či jak sa to volá. Prípadne tak sa dá, no. A iba kliknite na červenú farbu a je to preč. Takto, keď to asi logicky každému došlo, keď ste to niekde na nejakom painte alebo Photoshop alebo kdekoľvek upravujete, tak si robte rozdielne, nejaký veľký rozdiel v tých farbách a dajte to jednou to istou farbou asi zrejme, že? Áno, áno. Dobre, máme trola. Toho trola chceme zmenšiť. Zmenším ho prosím ťa, ak vieš ako? Zmenším to takisto ako to video, posuniem k sebe. Takže zase fifko, hej? Áno. A Čiže sem. fifko je zmenšovač. Je tu ešte len taká zaujímavá vec, že on sa dá otáčať tuto. Aha, dobre, to sme videli vo videu s tými papičkami. Ale daj to na normálnu, to nemusíme teraz točiť. Ja ty si to točil normálne po jednom? Po jednom frame som to Ty točil. si blázon, to ešte horšie, ako moja TD4 z hudbou. Dobre, posunieme ho ďalej, takže toto by bolo. Potom ešte zmenším, ale vlastne daj to sem, to zmenším. Ešte trošičku ho zmenšíme. Takto veľký by mohol byť teoreticky, to stačí. A kde by mal byť ešte? To zistíme potom. A teraz bude nehybný, teraz sem hodíme trola. Tak som to chcel. Teraz potrebujem, aby sa mi zmizol vtedy, keď potrebujem, čiže zistíme kedy. Áno, to je pekné. No. Dobre, toto je moc, čiže opäť stiahneme ho. Kde končí? Tu na tom červenom alebo na tom zelenom? On končí až tam na konci. Až na tom zelenom, hej? Čiže potiaľ to si musím stiahnuť a ešte trošku menej. Ako chceš. Teraz to iba skontrolujem, ako to vyzerá. Pretože sme detailisti, že? Áno. Medzi stromami. Áno, to je pekné. No, nič nevidíme teda na tom obraze. Veď vydrž. A teraz toto musíš ešte zmenšiť, sám som to povedal. Takže, jak sa zmenšuje? No, takisto ako teraz. Týmto tu? Nie, tým v strede. Týmto tu? Áno. To je v strede. Však to je v strede. OK, takže toto musíme zväčšiť. To je. To je náš teraz dosť blbé, že toto keď sa náhodou stane, no, tak vy vlastne nemôžete posúvať a nedá sa už zmenšovať. Tak si to posuniete niekam od veci a vlastne tu už to môžete chytiť, tú blbosť. OK, tak taká ešte technická záležitosť. To je také dosť malé teraz, neviem. Ešte ho zmenší. Potrebujem, aby bolo vidno to SUčko. Najprv sa zmenšuje a potom sa posúva. To je jasné. Dobre, to stačí, takto je to fajn. A kam to chce? Do toho SUčka to daj. Na tank akože? No, ukáž to sem, ja to skúsim posunúť. No, viac menej. Trošku blbo sa to posúva takto, osobne by som bol radšej, keby som to samotnom tom obraze vedel posunúť. On sa tam objaví iba na chvíľku, on tam nebude celý čas, to je jasné. Pekne aj pod tým menom bude, proste je to troll. Nemá to žiadnu hlubšiu pointu, no chcem ukázať, že sa tam proste dá vložiť aj obrázok a takto sa s ním pobavrať. OK, nič viac, asi k tomu, že... Dobre, ja to ešte tak trošku skrátim, pretože celkovo sa mi nepáči, že to je príliš dlho. A to by bolo fajn. Tak trvá to teraz asi pol sekundy. No nevadí, to si ľudia všimnú, keď tam bude troll. Dobre. Trafil tu medzeru medzi stromami. Áno, tak prečo to seká, nevieš? Ale tak to preto, lebo nahrávame. A keď nahrávame, tak to trošku seká. Dobre, čiže vo výslednom efekte by to malo byť bez seknutia, že? Jasné, bez seknutia. Dobre, tak spolieham sa na to. Ďalej čo? Ešte jednu vec som chcel urobiť a to máme tu hentu blbosť. Chcel by som tam vložiť text. Text sa vkladá jednoducho. Asi to najjednoduchšie, že? Na začiatok. Tu je všetko jednoduché. Začiatok videa je asi takýto, že všetkých zdravím, som Spider, aj tu som mnou Fifko. Keď povie Fifko, v tom momente tam chcem mať text. Opäť zdravím, som Spider a je tu so mnou vnímačné Fifko.
Dobre, teraz tam proste naskočí Fivko, text Fivko niekde, na ktorý keď hodím anotáciu do videa, dá sa prekliknúť na tvoj kanál, aby si bol veľmi populárny. Takže kliknite tu vedľa video Fox, je ďalšie takéto tlačítko, ťuk, a tu je text. Super, nie? Text to je akože po slovensky, alebo to je v Text, angličtine? akože text je to v angličtine, ale to je po slovensky. A to je jaká náhoda, že je po slovensky je to rovnako? Dobre. A ja najradšej používam tento. Tam si ešte štvorčeky, to znamená, že není vidno pozadie, že? Dobre si to pochopil. To je veľmi fajn, takže také asi odporúčam. Takže poťahneš to? Sem. A prečo nie had? No ale co niečo napíšeš. Dobre, napíš tam, daj si tam Fivka. Normálne veľký info a veľký info. Presne tak. Vieš, no to čo si spravil? Ja som pustil omylom. To spravil. Pardon. OK, Fivko, nádhera. Ešte upravím veľkosť, toto farbu. Toto si zväčším, aby sme to lepšie videli? Krása. A ešte viacej zväčší, povede. Však to vidíme. Ale no tak. No dobre, tak ešte kúsok. Krása. Dobre, také tie wordovské veci, 72, daj si to na 70, to je dobré, to môže byť. Dobre, takže prepneme sa tu vedľa edit. Si to môžeme nastaviť, kde chceme. Placement, takže placement je proste klasika, kde si ho posúvame. Takže ja ho hodím takto, aby bolo celkom dobre viditeľné. Pekne, no nižšie, trošku to seká. Ono, trošku trpezlivosť treba, ale pri každom editovaní videa treba trpezlivosť, takže ak ste niekedy fungovali s YouTube editorom, tak trpezlivosti máte teda dosť. Dobre, takto by som ho sem dal, je to pekne vycentrované? Je to tak krásne. To F-ko by som dal... Ale to je takto to je pekné podľa mňa. Dobre, tak fajn. Farbu... Posunieme sa ďalej, o ďalšie okienko vedľa. Properties? Áno, tu si môžete vybrať... Zelená, ty si zelený, to je jasné. Dokonca keď ste veľký informatici, tak dole máte red, green, blue, si môžete naťukať kódik. Kódik, kde máme red, green, blue, kde to vidíš? No hneď pod tým. Tu je green. Máme greenu veľa. 255 jak ma len pustí. Dobre, 255 ma pustil. Dáme ho... Tak, to sme moc. Toto je tvoja farba, že? Toto je taká, skoro moja. Toto je presne tvoja farba. Dobre, tak toto by bolo k Fivko. Ešte nie, to ešte nie je všetko, ale veď ideme ďalej. Dobre, no. Ešte máš efekty ďalej. Efekty, ale nepreháňame to zase. Ale dá sa tam aj taká vec, že keď tam kliknem na toto... Osobne tvrdím, že niekedy menej je viac. Niekedy menej viac, ale teraz vidíš tie krásne okraje? Osobne sa mi moc nepáči. Mne sa viac páčilo... Svietiac, aké tam napríklad... Sám je to škaredé. Čiernu. Počkaj, to mi ľúbi, dobre. To sa mi ľúbi. Toto tam chcem mať. Efekty sú občas dobré, to musím uznať. Áno. Tuto nastavíte šírku toho, keď to dáte moc, tak to bude moc teda čierna, tam to nechceme. Dobre. Teraz všetko z tých základov, podľa mňa ja viac ani ja nerobím. Dobre, ja si myslím, že to by stačilo k týmto veciam. Toto, ešte dĺžku si zase nastavíme klasicky, ja si to musím pozrieť, že ako to tam vychádza. Pustíme to zase. Možno Fivko. Zdravím! Čo naznačuje, že pokračujeme vlastne v replay. Dobre, toho Fivka dám iba na chvíľočku. Samozrejme, ak sa neurazíš, iba takto nejako. A zase bliknúť to nemusí. A posuniem ho takto trošku ešte, pretože ten Fivko mi tam trošičku neskoro naskočil. Fivko. Zdravím! Čo naznačuje, že pokračujeme vlastne. Keď si to takto presne si to dať, tak stačí túto priblížiť. A sledovať to zdravím, to bude začať asi túto, že? Zdravím! Áno. Vidíš, to je výborná vec, ona vám to vlastne ukazuje zvukovú stopu, čiže vy si to viete vizuálne takto, vy vizuálne zaznamenávate audio. Áno. To je krása. No začal sa mi páčiť tento titul, možno presne počuť YouTube editor, ale zase až taký hnusný nie som. Ešte teraz tichučko musím to pustiť. To Fivka poviem mať presne. Potrebujem ho mať presne, vydrž. Ale ty vidíš ten zvuk. Vidím, ale tak. To znovu vidím, možno Fivko. Zdravím! Výborne. Keď tam zakričím to zdravím, je to úplne prekrásne. Tohto FIFA som potreboval vidieť. Takže, ale áno, máš pravdu, proste ten zvuk, to vidím. Dobre, to bola hudba, to bol nápis, to bolo video, veľmi zjednodušene, to bol obrázok, hej. Ono nič extra, ja som vlastne iba to ukázali, ako to vyzerá v porovnaní s YouTube editorom, ktorý nedokáže vlastne nič okrem strihania. A teraz, keď poviem na koniec videa, chcem tam pridať ďalšie video, to je posledná vec. Takže asi, ďalšie video? Veď tú tabulku. Tabulka sú fotky, nie? Tabulka. Nie, je to celé video. Tak to iba dáš za to, posunieš to a dáš to za to. To sa takto pekne posúvať. A to je výborné, lebo to sa, vieš, ďalej sa neposuniem. Je mi nenku, ty si otravný. A posuniem sa. Je tak v Exceli, posúvaš sa až do nekonečna. Nádherne sa posúvam, dobre. Čiže tabulka darema vekmega, hej? Sem, presne. To je prekrásne. Opäť to strihnem. Teraz idem trošku svojho strihacieho umu skúsiť použiť ešte z YouTube editoru, pretože... Nemáš to presne na to narazené. Nie? Teraz to ono? Nie. Nie, to je teraz cesto. Toto? Nie, teraz je problém to, že ty máš teraz túto čiarku, dlhú, vertikálnu,
Tá je cez to video, takže tu by som si nechal dal preč. Ako to má byť teda? Nie, lebo teraz on to ukazuje po tú čiarku. No. On to zrovna tú čiarku. Je tak, chápem. Čiže keď si narážate videá, tak nebuďte na konci videa nastavení. Toto víš, na to by som neprišiel. Dobre. Teraz keď počúvaš ten prechod, tak by to nemuselo byť moc dobré. No. Ešte tam musím... No, čo ste vlastne videli, teraz boli asi 2 sekundy mlčania, keď sme zapali nahrávanie, odkašľali si a išli si. Čiže my to potrebujeme trošku zrýchliť. To sa dá aj v YouTube, ktorý klasicky robí, zase tým problém není, ale teda, kde začína zvuk. A vlastne to je úplne úžasné, sa mi strašne páči, že vidíte, kde začína zvuk. Takže vlastne nemusím to ani púšťať, proste to iba skrátim, hej. Potiaľ to asi. Aby to nebolo zase moc silné. Musím dať nejaké prelínanie, keby si chcel. Prelínanie, áno, ukážeme si aj prelínanie a to bude posledná vec. Ja do pekla, to som nechcel, že? Ja ho posuniem trošku preč, najprv to orežem a potom si ho pridám naspäť. Dobre, ako chceš. Takto, tak pekne po tú šipečku, akurát mi to vychádza. Šipku ja sa dám preč, potom ho bude zavádzať. A ukáž sa, naraz sa. Ja to pustím teda, aby som vedel, ako to znie, posledný pár sekúnd tohto videa. Tabulku. Ten spôsob, ktorý používam, je to úplne, ale ja keby som vlastne hovoril jednu myšlienku a to bola úplne iná myšlienka. Prekrásne. A teraz tá posledná vec, to prelínanie, ale to nepoužijeme do toho videa, len si to ukážem, ako to vyzerá. Vlastne dajme vyblednutie na konci videa, to by som bol rád, keby som videl. Takže tu máte zase video FX. Nie, no to. Tu všelijaké efekty, ja som si v živote nepozrel všetky. Tranzición. Ale je tu nejaký flash, tak to je také, že vyzerá to, že to niečo do bielej. Dobre, a dá sa to predstaviť na čiernu? Na čiernu? Dal by som tam čiernu. Nakoniec videa chcem vybudnúť na čiernu. Vieš, že každé moje video na konci videa vybudnúť na čiernu, končí tak temne, pekelne, vieš. Keď chcete použiť túto blbosť, tak to môžete iba medzi videá, aby je tam takáto blbosť. Do čiernej sa robí celkom jednoducho, podľa mňa. No, tak povedz, ako sa robí do čiernej teda. Ako tento flash si môžeme dať preč, podľa mňa, keď ho tam nechceš. OK, daj ho preč. Párkrát kliknem a si to robil z. No, a je preč. Dobre, je preč. Takže tuto je koniec, hej, tu niekde by si chcel koniec. Čo som tam povedal, je čus asi, že? Ende šlos, čus. Čus a tam by mal byť koniec. A tu už to musí vybledúvať. Takže vybledúvať to bude tak, že tuto potiahnete. Ešte ťahaj. Dobre, stoj. To by mohlo byť dobre. To je do čiernej? Nie, malo by to byť do čiernej. Čus. Do čiernej pekne. Dobre, keby som to potiahol až... Potiahol to, tak by sa to pomalšie vybledolo, alebo by to iba zbytočne bolo dlhé čierne. Vyskúsime. Pod, rýchlo, ende šlos, čus. Mne sa to viacej páči takto. Dobre. Trošku to ešte menej dáme. Ale hovorím tam bodmi teraz, to čus. Veď práve preto, ide o to, že už sa ti ako vyposvetlo a ty sa zlakol. Rýchlo, ende šlos, čus. Je to krása. Je to super. Dobre, to by bolo k tomu asi všetko. Ja myslím, že jediné, čo nám ostáva, je to spracovať, aby to môj počítač zvládol. Presne, tak treba to teraz nejak uložiť do toho počítača. Lebo s týmto nič nespravíte. Takže to spravíte tak trošku zložitejšie, ale... Počkaj, vlastne ešte jedna vec. Je to iba o zvyku. Teraz som si uvedomil, že ešte jednu vec. Na začiatok predsa treba tiež nejaké epické vyblednutie. Takže ako si to robil? Ešte raz. Vyčierňovanie? Čierne? No tak to tam hore vľavo máš taký roh. Nie, na tom videu. No. Kde? Vľavo hore. Tu. Ja, je toto. Aha, no to iba poďme. Čiže vľavo hore, respektíve vpravo hore, keď som na opačnej strane. Toto sú koľko? To sú sekundy, desatiny? 1 sekunda teraz. Tak dáme to na... Ja to väčšinou v YouTube to dám na také 2 až 3. Vidíme, kde vlastne začína toto zvuk, takže dáme to potiaľto a spustím si to. A to je posledné, čo vlastne vyskúšam. Opäť zdravím. Ja myslím, že to sedí. Dobre, tak posledné. Čo teraz? File? File, áno. Dáš tam, že render. Render S. Render S. OK, a teraz začne byť celkom komplikované. Takže, na aký názov tomu najprv hodím? Napríklad nazvem to, že video, lebo to je originál. Originál, toto je. VMV, hej? Rozklikni to VMV, rozklikni to. To úplne posledné Windows Media Video V11 VMV. Toto? VMV, .vmv. Áno. Je to dôležité. No áno, a to už tu bolo nastavené. Potom pod tým, hneď pod tým, tak je SMBPS. To je tiež dôležité, aby ste si dali presne toto, áno. Ďalej. A prečo je to dôležité? Lebo je to tak, nad tým sa nezamýšľate, proste to je tak. To je úplne naša matematika, sakra. Kliknite sem ďalej. Custom. Čiže vlastne nejaké vlastné nastavenia ešte, hej? A je tu také, že video. Ne, to som nemyslel som projekt. Projekt. A sem dáte, že best. Neviem, prečo sa to robí, ale je to proste best. Rendering kvality. Ja tipujem, že to asi bude dlhšie spracovať, alebo je to v väčšej kvalite. A ide do kvalitu, áno.
Tuto máte zaškrtnuté tieto veci, funguje to tak sme radi. A to by bolo asi všetko. Ešte s tým rozlíšením by som rád To s tým pozrel. rozlíšením čo? No jasne, tak custom. Tam je to pozerali a tu keď dáš video, tak tu máš nejaké rozlíšenie nastavíš. To 1440 na To by tam 1080. už malo byť od začiatku, že by to malo byť na tomto. High definition, chceme to mať proste HD super. presne, HD, to bolo pekné je tu HD. 1080. Keď som ja robil svoje videá v YouTube editori, tak vždycky to bolo na 720 a viacej to nešlo. V tomto som toho moc nemenil, takže asi tu ani vy nič nemusíte meniť. No tak ja by som to uložil. OK, tak daj save. Ináč tu by ste sa nemali zlaknúť toho, že to bude dosť dlho trvať. Ono- tak 2 hodiny. Keď sme robili 5 sekundové testy, predtým trvalo to tak okolo koľko? Pár sekúnd. 20 sekúnd trvali 5 sekundové testy. Takže pokiaľ máte 20 minútové video, tak 5 krát toľko. Tu máme takmer 2 hodiny. Po nejakých 20 sekundách máme percento, takže potrvá to ešte dlho. Dobre, týmto asi ukončíme túto vec. Máme k tomu ešte niečo povedať. Ja by som možno povedal iba toľko, že toto nebol žiadny protutoriál, ako sme si všetci všimli. Išlo len o to, že pokiaľ ste veľmi nezdatní tak ako ja a vadí vám na YouTube editori, že nedokážete s ním robiť takmer nič, tak mnohé veci sa, také úplne základy, úplne jednoduché primitívne efekty dajú v tomto robiť, celkom jednoducho, dá sa to pochopiť a tak to sme sa snažili ukázať. Je to taký úvod do tohto Úvod. programu. A možno pokiaľ budete chcieť, tak Fivko robí aj niečo ďalšie, ale neviem, do akej miery je schopný niečo také spraviť. Ani ja. Tak ako, budem tam ešte nejaké také špecialitky, ale to som tu nechcel moc spomínať, lebo to je dosť dlhé. Spider by bol zmetený. Hej. Toto iba také, že strich a vloženie blbosti a tak. Tak dobre, tak toľko od nás asi. Asi hej. Ja som Spider a tým sa lúčim a A viete, ako sa voláme, tiež sa učím. dar. Čau.